Stojí si rušeň, jak slivka tlstá. Stojí a syčí, klope a búcha. Buch, aká spara. Aká spara. Už ledva fučí, už ledva huhľa. O chvíľu k nemu priplie vozne, železné, veľké a ťažké hrozne. Naraz hvist ozve sa, krútia sa kolesá. Najprv len pomaly, lenivo iba, jak slímák ospalý rušen sa hýbal. Až mykol vozne, ak behu ich hnúti, kolesá roztáča, krúti, už letí, uháňa a rýchlejšie stále, rachoce, hrmoce vždy ďalej a ďalej. Kam vlastne? Kam beží vlak? Ach, potratí, letí jak vták, cez horu, cez tunel, cez tmavý les a náhli sa, chce na čas prísť dnes. A do taktu bubnuje. A duní a zuní to, takto. Hladko a ľahko beží beh svoj. Jak lopta ľahká, nie z ocele stroj, lež ihračka, zábavka pre deti. A čo toto? Čo toto za divý let, že beží, že letí? To dokáže para, ten rušen tak hnať? To para piesty ženu vlak. Ženu, že letí, čo stačí, a kolesá bubnujú, a duní, a zuní to, takto.